Všetky civilizačné choroby, rakovina, ťažké neuroporuchy, nedefinované ťažkosti mladých, na oko zdravých ľudí. Čo myslíte, o čo ide? Máte v tele skryté pozitívne jóny. Ľudské telo je otvorený organický systém vyrobený z hmoty, energie a informácie. Systém tvoria kosti a orgány, ktoré závisia od presnej výživy. Tu zabezpečuje náš metabolizmus. Úroveň množstvo energie je komunikácia medzi všetkými časťami systému tela. Naše bunky nesú zdravý negatívny náboj a závisia od presnej intracelulárnej komunikácie na funkciu. Toxíny nesú pozitívny náboj. V prírode sú však negatívne jóny priťahované pozitívnymi a tie doslova pohlcujú, teda ničia, čím podporujú prirodzenú obranu tela. Čím viac pozitívnych jónov má vaše telo, to znamená toxínov, tým horšie sa cítite. Spoločnosť APL Go vyberá rastliny s cennými vedeckými účinkami a udržuje, omladzuje optimálnu negatívnu vibráciu jónov vo svojich zdravých cukríkoch pomocou technológie Accumulit SA, akumulácia účinku. Aký to má významný a okamžitý pozitívny vplyv na naše telo, zistíte až vtedy, keď ich odskúšate. Túžite sa dozvedieť viac? Odpoviem e-mailom aplgo zdravé cukríky @gmail.com.